veľa dôstojný pán farár, vážené dámy, páni, milé deti. Už len niekoľko dní nás delí od najkrajších sviatkov roka. Hoci je to pre mnohých z nás hektický čas, vyplnený zháňaním darčekov, upratovaním a chystaním dobrôd na sviatočný stôl. Pôvodne to bolo obdobie spomalenia a upokojenia, určené na rozjímanie. Tento zámer vychádza zo životného štýlu našich predkov, žijúcich v súlade s prirodzeným cyklom. Noci sú dlhšie ako dni, celá príroda sa ponára do pokoja. Toto všetko sa akosi vytráca z nášho bežného života. Spomaľme ten náš neskutočne rýchlo plynúci čas. Trochu uberieme na manuálnej robote a pridajme na duševnej inventúre. Veď advent je o zamysleniach, o radostnom očakávaní, o dobrých skutkoch. Preto som veľmi rada, že pri realizácii mojej myšlienky uskutočniť adventný koncert mi boli napomocní pán farár, pani Silvia Bombarová Zoričáková, Vladimír Rác, Tibor Bachleda, Zuzana Mačáková, Ľubomír Kocvar a Veronika Mačáková, za čo im patrí veľká vďaka a hlavne našim účinkujúcim, ktorí sa vám za chvíľu predvedú. Taktiež som veľmi rada, keď vás vidím, že ste prijali pozvanie na koncert, aby ste využili možnosť spomaliť, oddychnúť si a navodiť atmosféru adventnú. Prajem vám príjemný umelecký zážitok. Advent, obdobie pokoja, rozjímania, dobročinnosti a upokojenia. Tak môžeme charakterizovať pravý význam adventu. Samostatné slovo advent pochádza z latinčiny. Adventus v preklade znamená príchod a odkazuje na príchod Spasiteľa. Pre kresťanov je teda advent v znamení čakania na príchod Spasiteľa a duchovných príprav na Vianoce. Až pápež Gregor Veľký stanovil jasný počet 4 adventných nediel. Typickým symbolom adventu je adventný veniec, ktorý má 4 sviečky a každú adventnú nedeľu sa postupne zapaľuje o 1 sviečku viac. 3 sviečky by mali byť modré alebo fialové a jedna ružová. Fialová farba symbolizuje upokojenie a pokánie. Rúžová je zase farbou radosti a šťastia. Na prvú adventnú nedeľu sa zapaľuje prvá sviečka, zvaná svieca prorokov, je pamiatkou na prorokov, ktorí predpovedali narodenie Ježiša Krista. Na druhú adventnú nedeľu sa zapaľuje druhá sviečka, takzvaná betlehemská, ktorá reprezentuje lásku. Na tretiu adventnú nedeľu sa zapaľuje takzvaná pastierská, ktorá vyjadruje radosť z toho, že je pôst takmer na konci. Na štvrtú adventnú nedeľu sa zapaľuje posledná sviečka, takzvaná anielská, ktorá predstavuje mier a pokoj. Teraz sa nám prídu predstaviť s vianočnými skladbami žiaci zo ZUŠ Tatarská Lomnica, Ajda Gažovičová, Gregor Andráš, Ľubomír Kocvar, mladší i starší, Pavol Kocvar pod vedením pána učiteľa Ráca, doprovod na gitare a klavíri Veronika Mačáková a Vladimír Rác.
dávku sviatočnej atmosféry sa postarajú deti z detského folklórneho súboru Ždiaranček a naplnia nás adventnou energiou, ktorú všetci potrebujeme do nasledujúcich dní. Advent, advent, 4 sviece, prvá z nich sa zatrbliece. Za ňou druhá, tretia zhorí, prinesieme stromček z hory. A keď štvrtá horí stíška, tešíme sa na Ježiška. Horeli 4 sviečky na adventnom venci tak ticho, že bolo počuť, ako sviečky začali hovoriť. Prvá sviečka vzdychla a povedala: Volám sa mier. Moje svetlo síce svieti, ale ľudia žiadny mier nedodržujú. Jej svetlo bolo čím ďalej tým menšie, až celkom zhaslo. Svetlo druhej sviečky zakmitalo a sviečka povedala: Volám sa Viera, ale som zbytočná. Ľudstvo nechce nič o Bohu vedieť a preto nemá cenu, aby som svietila. Prievan zavial miestnosťou a druhá sviečka zhasla. Ticho a smutne sa ku slovu prihlásila tretia sviečka. Volám sa Láska. Už nemám silu, aby som horela. Ľudia ma ostránili stranou. Vidia len sami seba a žiadnych iných, ktorých by mali radi. A s posledným záchvevom zhaslo i toto svetlo. V tom vošlo do miestnosti dieťa a pozrelo sa na sviečky a povedalo: Musíte predsa svietiť. A skoro začalo plakať. V tom sa prihlásila k slovu i štvrtá sviečka a povedala: Neboj sa, pokiaľ ja svietim, môžeš zapáliť i ostatné sviečky. Dieťa zapálilo od tejto sviečky znovu ostatné sviečky. Plameň nádeje by nikdy nemal v našom živote vyhasnúť a každý z nás by mal plamene mieru, viery, lásky a nádeje neustále udržiavať zapálené.
služobnice. Aj hľa, odteraz ma budú blaženo volať všetky pokolenia. Velebí s radosťou duša moja Pána. Velebí, velebí duša moja Pána. Bo veľké veci urobil mi Pán a sveté, sveté je jeho meno. Mocných zosadil z trónov a povýšil ponížených, hladných nasýtil dobrotami. Boháčov prepustil na prázdno. Velebí s radosťou duša moja Pána. Velebí, velebí duša moja Pána. Bo veľké veci urobil mi Pán a sveté, sveté je jeho meno. Narodil sa Kristus Pán, veselme sa. Zúžek piatok svietol nám, radujme sa. Z života čistého, z domu kráľovského, Kristus Pán narodil sa. Z života čistého, z domu kráľovského, Kristus Pán narodil sa. My nám hlasali, veselme sa, naspäť nám je poslaný, radujme sa. Z života čistého, z rodu kráľovského, Kristus Pán narodil sa. Z života čistého, z rodu kráľovského, Kristus Pán narodil sa. Spevácky zbor a deti z Gorálika prenesú kúsok svojej radosti zo spevu a zahrajú nám krásne adventné a vianočné melódie pod vedením Tibora Bachledu a Zuzany Mačákovej. Ešte prvá.
srdce ti spieva, veď láska a moc ti patrí. Prišli sme ťa vzývať, prišli sme sa skláňať, prišli sme ti vyznať, si náš Boh, si dokonalá láska, dokonale svätý, dokonale nádherný ku nám. Kráľ všetkých dní a tiež najvyšší vládca, slávnejší nad nebesá. Ponížil sa, prišiel na zem, čo stvoril, vzdal sa slávy z lásky k nám. Prišli sme ťa vzývať, prišli sme sa skláňať, prišli sme ti vyznať, si náš Boh, si dokonalá láska, dokonale svätý, dokonale nádherný ku nám. Prišli sme ťa vzývať, prišli sme sa skláňať, prišli sme ti vyznať, si náš Boh, si dokonalá láska, dokonale svätý, dokonale nádherný ku nám. Prišli sme sa skláňať, prišli sme ti vyznať, si náš Boh, si dokonalá láska, dokonale svätý, dokonale nádherný ku nám. Prišli sme ťa vzývať, prišli sme sa skláňať, prišli sme ti vyznať, si náš Boh, si dokonalá láska, dokonale svätý, dokonale nádherný ku nám. Je stále medzi nami, je stále blízko nás. Poznám všetky tvoje rany, pred ním sa neschováš. Boh je práve blízko pri nás, môžeš až k nemu prísť. Chce on byť to, čo skrývaš, báť sa dnes nemusíš. Immanuel je blízko nás.
svätý vek krásny nastáva nám. Hor sa nechtieme, keď príde Pán. Tešia sa ľudia, každý je sám, tak blízko je už náš Pán. Tešia sa ľudia, každý je sám, tak blízko je už náš Pán. Ľa prichádza k nám dnes adventný čas, druhá hory svet sa žiari jej jas. Slúžte tak blížnym, jak kázal Pán. Prichylte biedník, nech nie sám. Tešia sa ľudia, každý je sám, tak blízko je už náš Pán. Tešia sa ľudia, každý je sám, tak blízko je už náš Pán. Ľa prichádza k nám dnes adventný čas, tretia hory svet sa žiari jej jas. Boh sám príde, nádej navráti nám, nech ľuďom svieti po ceste v tmách. Tešia sa ľudia, každý je sám, tak blízko je už náš Pán. Tešia sa ľudia, každý je sám, tak blízko je už náš Pán. Ľa prichádza k nám dnes adventný čas, štvrtá hory svet sa žiari jej jas. Hlasajte nádej, pokoj a mier, nech každý lásku cíti z vás vie. Tešia sa ľudia, každý je sám, tak blízko je už náš Pán. Tešia sa ľudia, každý je sám, tak blízko je už náš Pán. Dnes je milá príležitosť sa zastaviť, porozmýšľať nad hodnotami života, vypočuť si príjemné melódie, pookriať a aspoň na chvíľu sa stať veľkou umeleckou rodinou. Veríme, že sa koncert všetkým páčil a opäť sa budeme tešiť na ďalšie koncerty. Tešíme sa, že sme mohli opäť rozdávať radosť a potešiť spevom srdcia ľudí.
Vážení prítomní, verím, že sa vám náš prvý adventný koncert naozaj páčil. Hlavne sa chcem poďakovať všetkým účinkujúcim, pretože vďaka ním sme tu. Takže naozaj, aby som na nikoho nezabudla. Takže či je to pán učiteľ Vladimír Rác, Ľubomír Kocvar starší, Veronika Mačaková, Zuzka Mačaková, pani riaditeľka Silvia Bombárová. Naozaj ďakujem, že sme sa všetci postarali o dávku sviatočnej atmosféry v podobe hudby a spevu. Poprosím ešte raz veľký potlesk pre účinkujúcich. Vám všetkým ďakujem za vašu účasť. A túto našu príjemnú atmosféru tohto koncertu nám dotvoria ešte priateľské stretnutia vonku pri varenom víne a čaji, milé rozhovory a chutné občerstvenia. Za toto občerstvenie by som chcela poďakovať penziónu Šafrán, penziónu Kamzik, penziónu Aja, penziónu Laura, Barbore Nemešaniovej i Barbore Jurčovej. Milí priatelia, naozaj teším sa, že sme vám mohli opäť rozdávať radosť a potešenie hudbou a spevom. Ďakujem, že ste si urobili čas a tešíme sa už na ďalší koncert, ktorý bude 6. januára, na ktorý ste srdečne pozvaní. Takže teraz ešte by som poprosila z takých organizačných vecí, aby naši účinkujúci neodišli, pretože každého čaká nejaké chutné občerstvenie a vy postupne sa môžete presunúť k stánku, kde vám bude ponúknuté varené víno, čajík a čo ešte budete chcieť. Takže ďakujeme veľmi pekne, že ste si našli čas a že ste v takom hojnom počte prišli.